Druhá chyba trendov je rozjasňovač na nos. Zasa kozmetická úprava nosov sa stala veľmi populárna za poslednú dekádu. Veľa týchto trendov vzniká podľa tvári, ktoré sú po nejakej kozmetickej úprave. Nič na tom zlé nie je, akurát treba si dať pozor, či tieto trendy, ktoré sú vzniknuté influencerami a ľuďmi tu v Los Angeles, či vôbec pasujú aj žene, ako ste trebárs vy. Takže jedna z veľkých chýb, čo sa týka nosa a rozjasňovača, túto časť nosa, pokiaľ ju máte vyššiu alebo máte nos ako skobu, že si dáte rozjasňovač s trblietkami. Trblietky zaokrúhľujú matné veci, ich robia také rovnejšie. Takže ak vy máte už nos, ktorý je prirodzene zaoblený, nechcete dať naň rozjasňovač s trblietkami, pretože vám ho ešte viac zaokrúhli a bude vám opticky vyzerať ešte viac zaoblený. Čo chcete, ak máte väčší nos, určite si chcete dať matný rozjasňovač. Kopec je matných rozjasňovačov, svetlých, banánový tieň je takisto dobrý, ale proste nechať si tento rozjasňovač matný, keď si chcete pekne nakresliť kontúry na nos, aby ste ho nemali ešte viac zaokrúhlený. Keď sme už pri tom nose, veľa žien si robí tú takú kuličku s tým rozjasňovačom z trblietka. Bolo to vymyslené na malých nosoch, aby ste mali taký zlatý nožtek, aby to bolo také milé, také ako bábika. Ale pokiaľ vy máte nos, ktorý je dlhší alebo väčší, ak si dáte ten rozjasňovač na tú špičku, ten nos vám ešte viac predĺží. Ja napríklad nemám úplne najúžší nos, ale proste ja takisto, keď si dám ten rozjasňovač na tú špičku nosa, tak mi vyzerá zrazu, že tam mám takú veľkú gulu a ja to nechcem. Čo ja si môžem urobiť, alebo mnohí z vás, ak máte dlhší nos, chcete mať nejaký ten rozjasňovač tam, kľudne si dajte ten rozjasňovač niekde sem hore, alebo keď si môžete dať, že nemáte vysokú časť tohto nosa, keď si dáte tu hore, tak zastavte tu niekde, nechoďte úplne dole. A ono vám to opticky ten nos skráti.